Partia, v ktorej si ukážeme dva Balian moves za sebou. Naozaj neuveriteľná, Čau, gimňovky, z Mišik a vítam vás pri partii z Niemcovej čovej Indickej Obrany. Preto máme otočenú aj šachovnicu naopak čiernymi. A táto partia sa hrála v roku 1968 a bola to ešte korešpondenčná partia. No ale poďme sa pozrieť, čo sa v nej stalo, pretože ja keď som ju videl, tak mi skoro ústrelilo dekel. Ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube kanálu. D4, jazdec na F6, C4, E6, jazdec na CTI, LS na B4. Zatiaľ všetko hlboká, hlboká teória. E3, malé ovšada z LS na DTI, D5. Jazdec na f C5. E, to znamená, ten čierny vlastne sa snaží ako keby napadnúť to, to biele centrum, alebo teda zvýšiť toto napätie. Malé ošáda jazdec z BD7 A3, je napadnutý ten strelec. Väčšinou ten strelec vlastne zvykne vyhodiť jazca ale v tejto chvíli sa ten Čierny teda rozhodol práve aj vďaka tomu, že má zahraté C5 s tým strelcom ustúpiť a niekedy možno operovať na tých poliach aj B6 alebo, alebo C7, odkiaľ vlastne má výhľad a aj na to kráľovské Takže ustúpil na A5, prišlo strelec na D2. Takisto vlastne aj ten jeho strelec je trošku lepší ako ten bieleho, ktorý je tu ešte predstavný taký zakliznený A6. Jazdec na E5, z LS na B6 ustupuje, no a prichádza teda trošku rozrušenie toho napätia v centre Cxd5, Cxd4 je napadnutý ten jazdec, Exd4. No a tu sa čierny púšťa do kombinácie, ktorú samozrejme už mal spočítanú, takisto aj bielý ju mal spočítanú, lebo z LS na D4 prichádza aj jazdec na F7, tak akože obeď a poveže na F7 HXE6, teraz je to vidlička, to znamená, ten biely dočasne obetoval vlastne toho jazdca na F7 a poveža na F8 to je jednoducho biely vyhodil, zobral to ten strelec, no a biely zahajal jazdec na E2. Toto je asi taká, taká itická pozícia, biely má opešiaka viacej, ale čierny má jednoducho tú pozíciu oveľa viac takú dynamickú, otvorenú aj vďaka vlastne tej dvojici strelcov, ktorí vlastne vedia pôsobiť po týchto diagonálach na toho bieleho krála, tak dá sa povedať, že ten biely má, alebo ten čierny má kompenzáciu za toho pešiaka, stále však ten biely akože mohol nejak pokračovať vlastne a hrá to na tú materiálnu výhodu, napríklad nejakým strelezným hop, teda po A7, napríklad G5, Snažiť sa dať do väzby napríklad jazdca, zjednodušiť tú hru, vymeniť ďalšiu figúru, ale nestalo sa tak, lebo po na A7 ten bielý trošku ako keby tak vypustil nejakú ostražitosť, zahral h pretože stále tu ako keby nič nehrozilo. h je samozrejme tiež logický ťah aby ani vlastne ťahu jazdec na G4, pretože po jazdec na G4 by vlastne bol úplne pod palbou bod F2, dokonca z troch strán, a to by sa tomu bielemu akože veľmi, veľmi ťažko krylo, samozrejme nejaké ťahy ako z LS na, a, na E1, to, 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 je doslova že až škaredý ťah, tak by som to povedal. Takže h dáva logiku za toho bieleho, OK, Čierny vlastne ide strelcom na C6, teda dáva si tých dvoch strelcov do takej palebnej pozície. Strelec na C4 šach, ústupuje, čo iné. No a jazdec na G3 prichádza, teda Bieli sa snaží rozmotať tie svoje figúry. No a v tejto chvíli teda začína, začína naozaj taký, taký že krásny koncert, pretože šachový koncert, pretože Bieli, čierny robí dvojúde. Ak si chcete naozaj trošku zataktizovať, tak zastavte si toto video a skúste nájsť dvojúde. Ak ste si ho zastavili, verím, že to nebolo ľahké, ale že sa vám to podarilo. Dáma na c7. Dáma na c7 je taký, že veľmi, veľmi typický dvojúde, pretože teraz dáma hrozí zobrať jasca na g3 a bielý ho nemôže zobrať práve kvôli väzbe. To je jedna, jedna hrozba. A druhá hrozba je, dáme to si to inou farbou, žltou, je zobrať pešiaka na G2 napadnúť väžu a keď vlastne toho strelca vezme, vezme král, tak my vezmeme dámo, vlastne strelca na C4 a tým pádom by ako keby ten čierny dorovnal materiál, teda toho pešiaka, ale plus teda ten či, bielý král by bol taký ako keby trošku rozhodený. No, ten biely sa to snažil, alebo snažil riešiť práve ťahom dáma na b teda jednak si od toho z na C4, ale takisto si kryl aj toho jasca na G3. No a teraz prichádza akože ten bilian mu. Keď máte na to, pláznite si video, ale je to fakt brutálne ťažké. Ja som tomu až neveril, keď som videl túto partiu. Čierny napriek všetkému je jazdec na G4 hovoríme o korešpondenčnej partii, priatelia, jazde na g na pole, ktoré je proste napadnuté jednoducho pešiakom, že ho vezme. Myslím, OK, čo je ako keby tá pointa. Bieli ho aj vyhodil, samozrejme, a nemá nejakú inú alternatívu lepšiu. No ale teraz prichádza akože druhý ťah, ktorý vám ústrelí dekel. Ale keď už tento jazdec na g je taký svojím spôsobom uh, šokujúci, tak hľadajte teraz ďalší šokantný, šokantný ťah, tak to poviem. Kľudne si pauznite video, ale my si to teraz ukážeme. Ďalší šokantný ťah a pojinta celej kombinácie jazdec na GTI ešte i je väža na FTI. Úžasné, úžasné. Je napadnutá dáma. Samozrejme je napadnutý aj ten jazdec. Nemôžeme zobrať vlastne tú väžu, pretože by prišlo dáma na GTI. šach. zase hráme tu na túto väzbu, na toho kráľa a po ústupe vlastne vezmeme na FTI. Dáme šach. Ten, ten biely vlastne musí, lebo inak by to bol mať zobrať, on to, on to vyhodí a v podstate partiu veľmi ľahko vyhra. Takže po, po veža na f3 sa ešte ten biely rozhodol teda skúsiť šťastie ťahom jazdiec na f5. Čierny samozrejme vyhodil dámu, bieli zobral tú väžu, ešte teda má nejakú kompenzáciu, že za tú dámu má vlastne väžu a toho jazdca no ale po dáma na B6, aj tým, že to bola tá konečná partia, sa ten sa ten biel jednoducho vzdal, pretože je napadnutý vlastne ten, ten strelec, za ním by padol možno asi aj pešiak, Týto strelec, ten strelec na D2 je takisto ako keby taký vysiaci, nemôže veľmi ustúpiť z tou väžou, pretože vlastne je tu stále tá batéria, jednoducho tá pozícia za toho bieleho je doslova, doslova nehrateľná, bo bola by to strata času. Krásna partia, krásna idea a myšlienka, naozaj Takéto niečo som už dlho nevidel, jazde znak ešte i na ja FTI. Uh, takže s touto peknou kombináciou som veľmi rád, som sa mohol s vami podeliť. Nezabudnite odoberať tento kanál, dať like, komentár, no a ja sa teším na vás v ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.